Toto číslo je len inšpirované touto rozprávkou, preto, lebo dáma, ktorá sa vám predstaví, mi to vysvetľovala ako, že predstavte si, že každý máme svoje mentálne klietky, niečo, čo väzníme v sebe, že čím sa trápime, a ona chce, aby sme to všetko odhodili, aby sme boli autentickí a sami sebou. A ona vám k tomu pomôže, dámy a páni, lebo je to absolútna bohyňa všetkých žien. A povedzte, že nie. Veľký potlesk, prichádza Angelina Angelik!
Dámy a páni, toto bola božská Angelina Angelique.